Podpredseda strany Smer SD Luboš Blaha informuje, že na neho bolo podané trestné oznámenie za vlasti zradu. Na svoj Facebook napísal V súlíkovej strane Sloboda a Solidarita sa už museli reálne zblázniť. Posielajú na mňa trestné oznámenie za vlasti zradu, lebo som proti obrannej dohode z USA. Ak nechcem, aby Američania zatiahli Slovensko do vojny s Ruskom, tak to je vlasti zrada. Ak nechcem, aby sme trénovali ukrajinských teroristov, tak to je vlasti zrada. Ja len tak rozmýšľam, kedy Saska podá trestné oznámenie aj na svojho vlastného predsedu Sulíka, ktorý pred pár dňami vyhlásil, že sankcie s Ruskom ničia našich obchodníkov a Krym bude navždy ruský. Sulík má v tomto úplnú pravdu. Sankcie treba okamžite zrušiť, s Ruskom normálne spolupracovať a Vladimirovi Putinovi dať garancie, že americké vojska sa odpracú z východného krídla NATO. Len v tej saske sú akýsi domotaní. Na blahu posielajú trestné oznámenia za to, čo vlastne naznačuje aj ich vlastný šéf. Takýto gól do vlastnej brány, aký si dal ten ich meniavkoidný poslanec Žiak, to sa len tak nevidí. Nerad by som liberálnym kaviarniam boril sebavedomie, ale Biden vyhlásil, že USA do nášho priestoru posielajú tisíce vojakov. Reálne hrozí, že tu budeme mať americké vojska a zbranie hromadného ničenia. A reálne sa stávame terčom vo vojne, ktorá sa nedá vyhrať. Slováci nikdy nebudú bojovať proti Rusom. Sme bratské národy. Ale je choré, že nás judášská vláda takto nehanebne ohrozuje. Prezident USA Biden sa už úplne opustil. Najnovšie vynadal novinárovi do hlúpych skúr synov: gratulujeme, to je Level Matoviča. V Amerike ho nenávidia a on ženie Európu do vojny. Odpor proti americkým agresorom už rastie aj v Nemecku. Oni chcú s Rusmi normálne obchodovať, potrebujú Nord Stream 2. Nikto v Európe nechce umrznúť kvôli americkým bojnám. Nikto okrem dlhoprstého Mikloša, ktorý si napakoval vačky na Ukrajine, nechce umierať za ukrajinských banderovcov a nenažratým oligarchom. My chceme mier a dobré vzťahy s Rusmi. To je celé. Od sme sa dokonca dozvedáme, že čo tu riešime nejakú suverenitu. Dôležité je, že nás veľký brat z Washingtonu obráni pred Bububu Ruskom. Na ničom inom nezáleží. Leonid Brezhnev by to nepovedal lepšie na čo suverenitu. A keď kritizuješ americké vojny, tak o tebe začnú šíriť dezinformácie. Prečítajte si článok Ivana Lehockého, kde dôsledne vyvracia liberálne klamstvá o mne. Tá irónia, keď hlavné správy musia vyvracať hoaxy RTVS a denníka N. Ohromné. Takýchto aparátčikov, akí pracujú v liberálnych médiách, nemalo ani politbyro v Moskve v 50. rokoch. Oni s plnou vážnosťou nadávajú na Rusov, že presúvajú vojakov po svojom území. Lebo ak je armáda na tvojom vlastnom území, tak to je zločin proti ľudskosti. Ale to, že Američania k ruským hraniciam na druhú stranu planéty navozili desiatky tisíc vojakov, to je v najväčšom poradečku. Už len čakám, kedy si západ zase vymyslí nejaké glivice, aby mohol napadnúť východ. Mám návrh. Ak teda všetci tí Miklošovia, Žiakovia, Naďovia a Čaputové tak veľmi chcú vojnu s Ruskom, nech sa páči. Zaplatíme im letenku do Kieva, nech sa pekne postavia do prvej línie. Ale nech láskavo nezaťahujú do vojny naše milované Slovensko. Ak tu niekto pácha vlasti zradu, tak je to táto vláda. Píšu pre Američanov pozývacie listy, zbavujú na suverenity a chcú zničiť mier. Môžete nás žalovať. Môžete o nás klamať, môžete nás zatvárať do basy, ale pravdu neumlčíte. Slovensko nechce americké vojny, Slovensko solidarizuje s Ruskom, Slovensko chce mier.